Už túto sobotu, 17. septembra, sa v Holíči bude konať 8. ročník motocyklových pretekov Holíčsky zámocký okruh. Tohtoročné medzinárodné majstrovstvá Slovenska vintage historických motocyklov a sidecar prinesú niekoľko noviniek. Je prihlásených 116 štartujúcich, okrem toho budú kategórie koloslávy. To je prvý rok, to budú motocykle najstaršie, motorky okolo roku 1902-1909. Bola zrenovovaná tabačáren, tak tam sú veľmi krásne priestory, tak sme to boli pozerať a dohodli sme sa s mestom Holíč, s vedením, že by sme tam spravili výstavu motocyklov a výstavu obrazov. Takže tam by sme mali asi 20 exponátov, krásnych obrazov, sú to motoristické obrazy. Potom tam budeme mať asi 25-30 motocyklov, ktoré budú vystavené, všetky tiež najstaršie od roku 1902. A budú tam vzácne motocykle, ktoré budú mať fanúšikov asi môcť pozrieť v piatok. Toto všetko tam chceme spolu s mestom naranžovať vo štvrtok. No a okrem toho tam bude Jirko Holžice mať vystavené auto. Bude to autokár z USA a z roku 1902. Je to volá exemplár, ktorých boli vyrobení, neviem, myslím na svete, ale 2-3. Takže to bude vystavené pred tabačárnou. Krásny kúsok, to budú mať fanúšikovia možnosť si pozrieť. Okrem toho budeme mať samostatnú triedu 50, je ich prihlásených 13. Potom tam máme sidecaristov, čo je tento rok značný počet, rekordný, je ich prihlásených 11 zatiaľ. Takže myslím si, že tiež fanúšikovia budú mať na čo pozerať. No a cez prestávku budú ako obvykle tie vozidlá, veteráni. Cez tú prestávku sa využije nejakých pár kol, aby sa mohli previesť motorky auta. Prestávka by mala začať okolo 12 hodín 20. Holíčsky zámocký okruh začína tréningovými jazdami o 9. hodine. Samotné preteky odštartujú o 14. Vstupenka vo výške 2 eurá zahŕňa prehliadku motocyklového depa v areáli zámku, prehliadku motocyklov a obrazov v kultúrno-osvetovom centre a vstupné na zámocké pivné slávnosti. Deti do 15 rokov majú vstup zdarma. 9. ročník festivalu piva a dobrej zábavy začína o 14. hodine. Na každého, kto zavíta na Holíčsky zámok, čakajú vystúpenia hudobných skupín rôznych žánrov, pivné súťaže a samozrejme bohatá ponuka piva viacerých značiek a občerstvenia.